Môžete ti divákom prezradiť, akú postavu stvárňujete v tejto seriáli? Medzi druhou a treťou sériou sa nič nezmenilo. Stále som Viktória, dcéra postavy, ktorú hrá Kamilka Magálová. Je to právnička, momentálne už prokurátorka, takže som postúpila. A tešte sa, že seriál pokračuje treťou sériou? Enormne. A táto je podľa mňa je silná a môže to byť, keď sa nám to všetko podarí tak, ako chceme, tak to môže byť bomba. Vlastne tento seriál odzrkadľuje situáciu na Slovensku, tak ste rada vlastne, že niečo takéto sa točí? Ja keď som sa o tom rozprávala so svojimi priateľmi v Čechách, tak nám úprimne závideli práve to, že je to skvelé a odvážne, že sa robia aj takéto projekty. Ja si myslím, že ja osobne som veľmi rada za túto kriminálku, bez ohľadu na to, či v nej hrám alebo nie. A fakt si myslím, že by to mohlo byť pre divákov veľmi, veľmi zaujímavé. Ako sa vám spolupracuje so štábom, s hercami? Krásne, sú to moji poväčšinou priatelia a blízki ľudia. Ja som sa napríklad na Beba veľmi tešila, ale vôbec na celý tento tým ľudí sú profíci, láskaví, no čo viac si prijať.